bolo toto uznesenie prijaté a Marek Wallner sa vzdal funkcie, čiže momentálne nemáme prezidenta. Takže je tu návrh na pána Maroša Máčaja. Ja sa opýtam, Maroš, že berieš funkciu, môžeme hlasovať. No, takže je tu tento, alebo je nejaký iný návrh, ja sa tak opýtam ešte, či teda... A myslím si, že je to taká zodpovednosť, že dneska nikto dobrovoľne sa do roboty nehlási. Takže dávam hlasovať, to je za to, aby novým prezidentom sa stal Maroš Máčaj, nech vyhne ruku. Je nikto proti? Nikto zdržal sa hlasovania? Nevidím nikoho, jednohlasne alebo jednomyselne bol pán Maroš Máčaj zvolený do funkcie prezidenta na samozrejme ďalšie dokončenie volebného obdobia. Ja si myslím, že mu prajeme všetci, tak jak sme tu, aby sa mu darilo, aby skutočne ten klub viedol a pokračoval v tom vlastne, čo pracoval aj pán Wallner. A verím tomu, že Maroš Máčaj je skutočne veľmi dobrý, veľmi schopný. Ja by som aj chcel poďakovať z tohto miesta aj pánovi Wallnerovi za to, čo skutočne vykonal v tej svojej činnosti. Myslím, že 7 rokov si to viedol. 7 rokov a ja si myslím, že si zaslúži poďakovanie. Všetko pre fotbal spravil. Ja prečítam teda aj text uznesenia ohľadne Maroša Máčaja. Valné zhromaždenie schvaľuje Maroša Máčaja do funkcie prezidenta SKB.